Ahojte všetci. Ahoj! Je tu Zlatko z Gelnici? No, a teraz nech zakričia tí, ktorí nie sú z Gelnici. No, to vám poviem. Teraz neviem, koho je tu viacej. No, ale boli ste dneska tiež tak fajne, dobre teplo, jak u nás bolo v Košiciach. Som normálne prihorel. Čo asi? Odpadol som hneď. Som dneska myslel, že odpadnem z toho tepla. No, kto má dneska narodeniny? Aj ty máš narodeniny dneska? Ale nemáš bater? No, tak nemôžeš hovoriť, že mám narodeniny, bo to nie je potom pravda. Je to pravda? No, dobre. Aj ty máš narodeniny? Všetci máte narodeniny. Takže som veľmi šťastný, že dnes môžem u vás v Gelnici mať takýto koncert, ktorý je venovaný hlavne vám. Dúfam, že jarmok dneska prebehol v poriadku. Klobásy boli? No dobre teda. Takže ďakujem za zrelé privítanie a prvú pesničku chcem venovať všetkým, čo sa volajú Janko. Sa voláš Janko? Poď sem. Jak sa voláš? Láci. Ja som videl, jak si prišiel na pódium. Ukáž ešte raz, jak si prišiel. Ukáž ešte raz, jak si prišiel. Ale forma, hej? Chôdza musí byť forma. Poď, pomaličky. Tak, ukáž. Serus. Jak sa máš práva? Čau. Dobre, myšte? Myšte. Dobre, budeš dneska s nami spievať nejakú pesničku? A vieš spievať? Mám pre teba pripravenú špeciálnu. Ahoj. Ty sa ako voláš? Janik. Janik, hej, takže ty sa voláš ešte raz? Lácik. Takže Láci, nič, Janik. Serus, potom ťa zavolám, dobre? Či chceš sa mi porozprávať trošku? Ako sa volá rieka, ktorá preteká cez vašu Gelnicu? Vilec. Správne. Ktorá rieka preteká cez vašu Gelnicu? Vilec. Presne tak. Teraz si musíme vybrať, či to je Hnilec alebo Vilec. Ale jedno dobre, aj druhé dobre. Hnilec, všakže. No, počkajte chvíľočku. Takže, a Janko, ty vieš, ktorá je najslavnejšia pesnička o Janičkovi? Ktorá? Subaru. Prosím? Subaru. Subaru? Veľmi správne, Janko Subaru. Ale ktoré je podľa teba najlepšie auto na svete? Subaru. Na ktorý hovoria, že firemné. No a podľa teba, ktoré je najlepšie auto na svete? Auto. Presne tak. Akékoľvek auto je dobré na svete. Presne tak, ne? Dobre, takže Janko, ešte sa dnes uvidíme a pesnička je pre teba, dobre? Môžeš ísť tam, aj ty, Laci, a to boli moji hostia dnes. Ukloň sa kľudne. A vieš tancovať Jacksona? Poď. Koľko to stálo? 20. Ale potom ti volám, dobre? Laci.
nič nešepká. Teraz vy. Sklíčka dotykov svietia od mety, si taká fajn. Celý svet nám niekam unikol, tak už ticho, už nič nešepkal. No, púšťou dozadu, potichu ťa vediem zo schodov. S bratom som sa včera dohodol a vypadol na výlet, do zajtra nepríde. S Lacom som sa včera dohodol, pozrieme ticho, ani múk. Konečne to má čistý vzduch, vôňa tvojich hlasov, máme kopu času. Konečne je doma čistý vzduch, tlieskame spolu. Sklíčka dotykov svietia od mety, si taká fajn. Celý svet nám niekam unikol, tak už ticho, už nič nešepkaj. Zrýchli! Sklíčka. Lacko, teraz na chvíľočku počúvaj. Veľmi krátučko ti niečo chcem povedať, že na chvíľočku musíš dolu ísť, lebo potom budem tu mať veľký koncert, neuvidím poslucháčov, potom ťa zavolám. Dúfam, že ťa týmto nenahnevám. A ďakujem vám, milé deti, na chvíľočku z pódia dolu. Na chvíľočku z pódia dolu, potom vám zavolám. Na chvíľočku z pódia dolu, aby nestal sa úraz, pretože